Kde si dohnal miniovanú motorku cez internet? Minulý rok som už kúpil. Janko, musí zaveliť, že by zbierali, to poznáme, to tie držky tu miestne. Poznáme. Igor Žrúška si oblekal. Alon Delon teraz. Alon Delon. To musí. Co? Nie, to sú len tak, pre sebe. Tak, hej, pošlem bratovi do Prahy. A tu sú starší veteráni s úsmevom. Áno. A tu posledné